Ahoj, já tě vítám u další epizody Behind the Scenes. Dneska jsme si zajeli do Bratislavy k člověku, co má ateliér, který nepotřebuje. Proč ho má? Zjistíme. To je náš úkol na dnešek. Jestli tady je v neděli. Nazdar. Ahoj pane. Ahoj. Ahoj pane. Ahoj, ahoj. To je Frank. Poď ďalej. Čaute. Dneska tady máme vlastně prvního svatebního fotografa, Eva. Jiný svatební je jenom moderátor, ale o mě to není. Frank Štabrila. Ahoj. Dneska teď jsem to dal. Super. 10 z 10. Yes. Ty se věnuješ pouze svatebním fotografiím. Môžeme to tak povedať. Máš svůj styl. Kdo tě nezná, rychle to googlete, protože tohle je jméno, které byste měli znát. A zajímá mě, kdy jsi držel poprvé v ruce foťák? Môj otec celý život je a bol a je stále vášnivý cestovateľ. To znamená, že on mal vždy techniku veľmi dobrú. To znamená, že niekedy mal som, 13-14, takže som reálne si to zobral, že idem si ja niečo fotiť pre seba. A vtedy to bolo to nejaké Sony, ale ešte pred Sony renesanciou. Okay. Takže to bola nejaká 8 megapixelov. Kolik ti bylo? Bomba. 14, 13, 15. OK. Ťažko povedať. A úplne první fotka, co si ako že cvaknul? Spomeneš si? To si mi mal povedať, že si mám pripraviť takéto veci. Dopredu vôbec neviem. Ako mám nejaké svoje obľúbené z tej doby, a to boli nejaké také, možno, že také street fotky, alebo niečo. Také možno, že nejaké také malé rómske deti, lebo som z východného Slovenska, tam na to je priestor sa takým veciam venovať. Čiže jednu akože konkrétnu fotku mám, ale je úplne protipol toho, čo fotím teraz, samozrejme. Jasně, OK. Dneska to tvoje portfolio spíš přichází z reklamy, nebo čistě jedeš doporučení? Nebo ještě jestli spolupracuješ s agenturama i dneska? No, reklamy si neplatím vôbec. Myslím, že som ani možno nejakých, pred 10 rokmi som niečo, alebo 8 niečo skúšal, ale nie, všetko je to nejak buď odporúčanie, alebo to niekde uvidia. Snažím sa fotiť aj veci jemne súvisiace so svadbami, aby som cez ne chytil niekoho, kto eventuálne môže byť nevesta, nejaké fashion trochu, alebo portréty. Čiže to sú veci, ktoré párovky presne. Párovkami sa dajú chytiť tí ľudia, často oslovujem páry, ktoré chcem nafotiť a potom už keď sa idú brať, tak ani nerozmýšľajú, kto by to mohol byť, lebo už máme spolu nejaký raport. A otázka bola, či reklama. Áno, odporúčania a teraz v poslednej dobe aj agentúria networking. Akože čím viac svadobných profesionálov spoznávam, čo teraz si myslím, že som v tom zamotaný už dosť. Takže i proto ten Vietnam. Aj preto Vietnam a všetky ostatné lokality. Teraz ja si myslím, že už by som nemusel pridať na Instagram alebo na web nič nové rok a budem mať plný rok. Pretože sa odporúčame navzájom. OK. A testovať to asi nebudeš? Nie. Ja to mám rád. Akože, kto ma pozná aspoň trochu vie, že ja skladaním svojho feedu na Instagrame zabíjam tretinu svojho života. OK. Pro tvoji tvorbu, no ve tvém portfoliu je hodně samozřejmě blesku. U tebe to vzniklo jako, že jsi začal experimentovat, nebo si šel cíleně po tom blesku? Išiel som cíleně, lebo som si všimol pár mesiacov pred všetkými, že to je trend, ktorý príde. OK. A kde jsi to našel? Kde jsi to viděl? Instagram, zahraničný Instagram. Takže sledujem, co je v zahraničí. A možno nie vyslovene svadby, ale videl som, kam sa uberá ten celý fashion svet a možno aj... A to sa začalo prelínať do svadieb a to som podchytil skôr. A je to trošičku retro, není to trošičku retro? Že to imituje trošičku ten Polaroid? Aj to. Vyzerá to... Je tam viac vecí, prečo sa to... Ja mám dokonca aj teóriu, prečo práve teraz flash je trendy. Hit me. A hovorím to na svojich flash workshopoch, takže teraz to poviem všetkým len takto zadarmo. Zdarma. A je to moja teória, ktorá možno neplatí, ale ja si myslím, že tým, že fotilo sa bleskom desiatky rokov, kvôli tomu, že tie staré foťáky nemali také senzúry a také ISO, aby to utiahli. Ten flash tam bol, aby tam bolo svetlo, ktoré foťák potreboval. Potom v nejakých 90. 2000 rokoch začali vznikať foťáky, ktoré už mali ISO a vlastne tam vznikli závody foťákov, že kto bude mať lepší dynamický rozsah. A to znamená, že najväčší flex bol mať foťák, ktorý dokáže fotiť po tme a kto náhodou fotil bleskom, tak vyzerá tak šupak, čo nemá peniaze na dobrý foťák. Takže kto potrebuje blesk, keď mám ISO 12000. Lenže teraz už telefón
Ja neviem, aký iPhone teraz je aktuálny, ja neviem, aký ja mám proste nejaký, čo je teraz, 15, 16? Je... 15, myslím. Aktuálny iPhone ti spraví fotku, že to neuvidíš rozdiel medzi zrkadlovkou a tým telefónom. Si myslím ja, ale... Napíšte do komentářů, poďme sa hejtiť. Ale blesk, fotku bleskom nespravíš. No, akože iPhone môže byť super, ale ten blesk tam je akože skoro nepoužiteľný. Takže teraz sa to otočilo. Bol flex fotiť bez blesku, lebo máš na toku foťák. A teraz je flex fotiť bleskom, lebo telefónom takú fotku nespravíš. Čiže zase sa odlišujeme od toho mainstreamu. Okay. Teraz keď vidíš fotku na Instagrame, ktorá je fotená reálne, že bleskom, veľkým bleskom, externým, tak vieš, že to fotil nejaký fotograf, že to nefotil niekto na telefón alebo amatér. To znamená, kvôli tomu teraz zase sa potrebujeme odlišiť. Ale už viem o tom, že myslím, že Profoto má nejaký malý blesk k telefónu na Bluetooth, že si ho vieš takto držať a blízkať a fotiť telefónom. Čiže oni nás dobehnú, zase ujdeme niekam inam, ale ja myslím, že blesk teraz naznačuje, som profi. OK. To môže byť tím, ale to ešte môže byť tím, aby človek ukázal, že OK, a ja umiem ísť bleskem. To je trošku takovýhle flex zpátky, že OK, všichni věděli s bleskem, teďka jako všichni umějí bez blesku, ale už vymřeli ti, co uměli s bleskem, tak se vrátíme zpátky s tím bleskem. To je asi tiež pravda. Stejně jak si teďka vracejí lidi na film. Áno. Často. To je zase ďalší trend, ktorý vám tu takto prezradím. Neviem, aký máš na mňa vplyv, ale prezradím tu skoro všetko, čo si myslím, že tak, jak som... Tak kolik máte času? Dneska tak, ako dlho. Som predpovedal Flash, tak ja si myslím, že analogová fotka v svadobnej fotke bude ten ďalší. Všetky moje zahraničné svadby, čo mám tento rok, vyslovene každý sa ma pýtal, že budeme mať aj niečo na film. A ja, že jasné. Ale ešte som sa tomu nevenoval, čiže mám tak mesiac. Okay. Si zohnať presne nejakú mašinu, ktorú potrebujem a nejak sa do toho dostať, ale to je vo svete zjadne. Máš nejakú konkrétní, ktorou by si na to chtěl? Zvažujem toho viac, ale väčšina tých... Podľa čeho si vybíraš? Chcem, aby to malo taký ten klasický point and shoot efekt. To znamená, že to musí mať nejaký blesk integrovaný a skôr to budú nejaké akože 90. roky, si myslím. Akože nejaká Leica třeba? Možno Leica, možno, že aj tie Miučka Olympusy sú dobré. Ale trošku, keď sa pozerám, koľko stáli pred 2 rokmi a koľko stojí teraz, tak vidno, že tá cena je nafúknutá tým, že to má hype. Takže ideálne, keby som našiel nejaký hidden gem, ktorý je tak dobrý, jak tie vyhypené veci, tie kontaxy, myslím, ešte sú. Ale ideálne nájsť niečo, čo je tak dobré ako ono, ale ešte o tom nikto nevie, čiže to stojí minimum. Ja. A keby niečo také viem, tak určite toto vám nepoviem teraz, aby ste dvíhali cenu. Akáž, to skončí tak. Nie, fakt neviem, ale hero. Už to budem musieť nejako rozlusknúť. OK, a už máš jako v hlave nějakou vymyšlenou strategii toho, jak to budeš vlastně ty fotky jako vyvolávat, editovat, budeš se učit jako, že v darkroomu, nebo... Nie, to niekam to hodím a oni mi to vrátia. Jim to že ty naskenuješ a budeš to v Lightroomu dělat a pak jim to dáš v digitálu, nebo jak to budeš dělat? Áno, určite. Že akože asi by som to vedel fakenúť, že na to hodím preset a nazvem ten súbor FilmScan 001 JPEG a pošlem to, ale nie, ja myslím, že tí klienti moji chcú mať tých 30 fotiek, 36 na film. Okay. A z toho jasné, že nevidí všetko, alebo že to budú možno nejaké také experimenty. A takže budeš mít jedno tělo digitál, a když si digitál, 800 fotek dodáš, druhý tělo... No a tie momenty, keď si poviem, že toto je cool, tak dostanú aj na film. Okay. A zahraničné svadby chodíme stále dvaja, čiže aj tak to viem akože delegovať. Takže máš vždycky na svadbe asistenta. Na zahraničné áno. A čím si myslíš, že ten analog sa vlastne vrací? A že to znova trend? No to je tiež tým technologickým vývojom, že už tie fotky sa stali tak ostré a tak dokonalé, že v podstate už nie je kam ísť dopredu, tak sa začíname vrácať dozadu. To je, keď tak dlho spíš, že sa zobudíš vlastne unavený. Alebo že chlastáš tak dlho, že sa prepiješ do triezva. Tak toto je, že už tie fotky sa stali tak dokonalé, že už ďalší vývoj je len vrátiť sa späť. Takže ja vidím, že teraz ešte aj Instagramové filtre, ľudia, ktorí fotia telefónom, ale dávajú si storky, to preháňajú cez Dashcam a všetky tie akože vintage feeling apky. Takže teraz toto ide veľmi. V podstate tam dáš takú autenticitu. A hlavne na svadobných fotkách tie fotky na analog alebo aj flashovky, ono to vyzerá, keby to fotil host. Že je to také
intimní. Áno, máže to tú bariéru medzi klientom a fotografom. Lebo ja keď vidím, máš tiež na svadbách určite, že každý stôl má nejaký Instax alebo také. A potom keď vidím tie fotky nalepené vo fotoknihách, tak to sú presne také tie, že ktoré neměli vzniknúť vlastne. Áno, že sú také úplne cool, že ja vlastne simulujem tie fotky, ktoré oni si fotia na tie jednorazové foťaky, že je to také úplne veľmi blízko tomu. No. Máš to taky tak, že tvoje nejoblíbenější fotky by vlastně za ideálních podmínek nikdy nevznikly? Že jsou takové jakože random fotky víceméně? Teďka se musím bavit o pracovních, klientských věcech, ale třeba soukromé fotky. Soukromé nemám. Ty nefotíš doma? Jako když jdeš na dovču a to? Nie. Máš to tak hodně, že to je práce, teďka foťák prostě nechci vidět? No jasné, lebo to som si uvedomil na koncertoch, že ak je to nejaký moment iba pre mňa, v momente, keď sa na neho dívaš cez displej, tak akoby neexistuje. A to som si uvedomil, povedal som to, že na koncertoch. Ano. Že stále, keď som na nejaké kapele, čo ja mám rád, ja hudbu milujem a ide tá moja skladba, tak samozrejme tu si chcem natočiť a keď skončí, tak vlastne ako by ju ani nehrali. V momente, keď sa na niečo dívam cez displej, tak to už je, akoby sa to naozaj nedialo. Okay. Čo v práci, ja potrebujem ten content, ale kdekoľvek idem, alebo sa deje, ja som bol teraz v tom Vietname mesiac a postoval, akože aj storky som nedal skoro žiadne, lebo som sa díval okolo seba radšej, než fotiť to pre iných. Som ani nevedel, že tam seš. No. Som v Vietnamu. Ty tam seš s nima. Takže ja som sa... Niekedy mi to aj ľúto, keď vidím, akože obdivujem ľudí, ktorí si vedia robiť content kdekoľvek sú a je to content, čo aj mňa zaujíma a normálne sa cítim, že tam som s nimi, ale ja... Bude to ďalšia moja výhovorka, že to neviem robiť, tak sa tvárim, že to nerobím, ale zároveň sa cítim trošku tak šťastnejší. Že nie každý moment, zažívam veľa krásnych momentov, čo by aj vyzerali vizuálne dobre a je len moje. Že som tam ja, neuvidím ho už znovu a neuvidí ho nikto. Nevadí mi to. Ja to mám úplně stejně. Poslední dobu, já nevím, půl roku, jako nevytahuji vůbec telefon. Jako když ho vytáhnu, já se vždycky vzpomenu až druhý den nebo po těch nějaký události, že ja z toho nemám žádnou fotku. No. A bylo to ale boží. No, a aj tak sa to stalo. Áno. To je super. Nepotřebuje z toho mít každý všechno tak zaznamenaný. Ne všechno chceš mít zaznamenaný. To je tiež pravda. Jak vnímáš fotografii, kteří umějí fotit? Fotějí 3, 4, 5 let. Živej se tím, řekněme. Na nějaký úrovni. Že mají fakt jako technicky správné fotky, hezké fotky a cenovku tam mají 10-15 tisíc českých korun. Skús. Vnímáš to ako... Ja som z matematiky úplne tupec, takže ja v Čechách, aj keď platím, je to vždy problém. Takže... 500 euro. Máš na to nějaký názor, nebo? Hlavne si myslím, že tých, jak si povedal, že fotografov, ktorí majú super fotky, to je dnes už 98%. Ja som zlú fotku nevidel, ja neviem, 2 roky možno. Akože ja si myslím, že fotí už každý, kto nejak začne fotiť, do roka vie fotiť svetové veci. Nevídam už veľa prúserov nejak, že by som videl zlé fotky. No a cenovka, ja myslím, že to akože nevestu to môže potešiť práve, ale ten človek sa tým pádom nikdy nedostane na ten trochu vyšší level. Že môže mať tie dobré fotky, ak vravíš, ale to je podľa mňa v dnešnej dobe už základ. Čiže ak nevesta nezaplatí veľa, má niekoho, kto síce má dobré fotky, ale nebude to taký level, jak možno vidí všade inde. A nemusí to byť, že tie fotky budú horšie, ale určite nedostane ten zážitok. Lebo ja si myslím, že cenovka sa dvíha už potom tým, čo fotograf vie odovzdať počas bookingu, na tej svadbe, tou odovzdávkou, že fotky sú tak, ja neviem, možno aj 70% iba celková balíčka toho, čo odovzdávame. A ja si myslím, že čím vyššia cenovka, tým práve tie veci okolo fotiek naberajú hodnotu. Jak dlouho se vlastně konkrétně teda venuješ svadbám? Kolik let? To je stále otázka, ktorú dostávam a neviem na ňu úplne odpovedať, lebo neviem, kde je ten bod. Že či prvá svadba, kedy bola, alebo kedy som první už sa živil tým. To znamená asi u tebe hned první, že jo? No áno. A to bolo 10 rokov. Okay. Tam bola potom nejaká pauza. Kým som mal tak, že som sa živil iba tým, tak to je nejakých 7, by som povedal. Živil si se fotkou celou dobu, nebo si se živil předtím něčím jiným? Nie. Teda študoval som vysokú školu, potom som mal iba jednu prácu medzi tým. Pracoval som 13 mesiacov v pekle, nebudem to rozvádzať ďalej, to je taký interný tipek a potom som začal fotiť.
Okay. Alebo teda fotil som už popri tom, ale potom som sa tým začal živiť. OK. Byla to vždycky jako tvoje vášeň pro fotku, nebo? Určite. Ja som zlý zamestnanec, ale som dobrý sám sebe šéf, čiže ja by som musím sa živiť sám. To je jedna vec a fotenie je jediné, čo viem robiť. Okay. Takže to mi tak nejak vyšlo. Myslíš si, že môže fotiť kdokoliv? Určite. Akože kdokoliv? Určite. Ja si myslím, že to je, všetko sa dá vydrieť. Je samozrejme lepšie, keď má štartovaciu pozíciu človek ďalej tým, že má talent nejaký, ale tým, že robím kurzy a bolo u mňa, no povedzme, že cez 100 ľudí už na osobnom mentoringu, tak niekedy som vykresal fakt ľudí, ktorí prišli a buď, že boli úplní začiatočníci, alebo to robili už dlhšie, ale akože nebolo to ono a povedal som si, že to asi pôjde ťažko a z nich som vykresal, že teraz za rok sú mi konkurenti. Okay. A tým pádom, jasné, dá sa to, len je akože lepšie začať, keď už máš na to možno nejaké oko. Ale a dnes podľa mňa s tým, aká je technika, tak ja za týždeň viem naučiť že to bude dobre. Nebude to možno výnimočné a najlepšie, ale aby mohol mať fotky, ktoré niekto sa na ne pozrie a povie si, že to vyzerá dobre, nie je problém. OK. Tak dneska každý, co má v kapse telefon, tak vlastně fotí, že jo? No. A spíš jsem se tě chtěl jako navést na to, jestli tam jako neřekneš třeba, že no, musí mít nějakou vášeň. Musí být trošku jako artově jako založený. No áno, fotiť nebo být jenom vedieť. technický fotograf. Áno, fotiť bude vedieť, ale aby stále je to práca s ľuďmi a je to práca so stovkou ľudí každý víkend, takže tam môže človek vyhorieť. Ja myslím, že svadby vôbec nie sú pre technických fotografov. Že keď aj mne príde niekto na kurz a bavíme sa o nejakých čipoch a snímačoch, možno, že sa pýtam, či úplne svadby sú, že aký je dôvod, že ten fotograf chce ísť tým smerom. Lebo svadby sú úplne o všetkom inom. Ja mám veľmi minimalistickú techniku, s ktorou chodím. Sú fotografi, ktorí si nosia celé kufre, ja mám jeden objektív a to isté ako zálohu, ak by sa niečo stalo. Nikdy objektív nemením. A v podstate som tam len... Máš identickú zálohu, jo? Áno. Okay. Mám v podstate fotím 35 objektív iba. 1.2, 1.4. No akože je 1.4, alebo nie 1.8, ale tak nízko nechodím slonou. Okay. Takže ja som nejak okolo, že 4-5 slona. A teda... A jenom technická. Jsem napůl technik a napůl vášnivý, jo? Aha. Technika jako mě mega baví. Takže koho baví technika, tak i pro vás se ptám. A na jakou značku fotíš? Ja som Nikon. OK. Vždy som bol, takže... Tak dneska jsme tady skončili. Just kidding. A v podstate, ak sa ma niekto spýta, prečo Nikon, tak je to preto, že prvý som si kúpil Nikon, no, jasne, potom som si kúpil ďalší Nikon a novší Nikon. Tak to býva. Tak to je, ja myslím, že to je úplne jedno. OK. Tak ja som bol mladý pankáč celý život, to znamená, že všetko, akože nejaký biznis alebo úspech, to mi prišlo také... Sprosté slovo. Je to v podstate, každý má takú nejakú svoju identitu, na ktorej stavia, ktorá je väčšinou falošná, aj táto bola moja, že ja som skôr umelec, nie biznismen, že rád fotím fotky, ale nemyslím biznisovo, teraz je to úplne naopak, že ja teraz som začal biznis vnímať úplne rovnako ako umenie, ako fotky samotné. No a teda ja som rastol pomaly, lebo mi to prišlo akoby, že to nebolo kongruentné s tým, čo som ja, že prečo by som si ja mal na tom akože mať nejaký zarábať alebo mať dobrý život z toho, veď ja to robím pre ten art, ale došlo mi to časom. A aj kopec takých ľudí, ja poznám ľudí, ktorí mne prídu na kurz, že vidím, že oni sú už skoro hotoví, len stále sú ešte v tom prvotnom štádiu takých umelcov. Je to naivné, ale je to krásne. Tedy ja akože aj mi to chýba byť taký, že len tak voľne si tvorím a je to super, ale teda sú stále takí. Čiže aj keď ja si myslím, že v dnešnej dobe je to trošku ťažšia doba, ako bola doteraz. To asi cíti každé odvetvie a každý človek. No a tie stredné svadby práve v strednom prúde začínajú miznúť. To znamená, že už aj priemerná svadba, kde nie je ani najlepší fotograf, ani najkrajší priestor a nič, už je aj tak drahá. To sú fakt, že sú to tisíce, ktoré... Eura a desiatky tisíc, stovky tisíc asi českých korún celá svadba. To znamená, to mám priamo info od
agentúr, od planérov, od svadobných priestorov, že tá stredná vrstva sa okresáva a v podstate zostali tie budžetové svadby, že si povedia, OK, tak nebudeme dávať 30 000 alebo 20 000 eur za priemernú svadbu, tak si spravíme malú svadbu o 10 ľuďoch. Fotograf stačí, že tam bude 5 hodín a nemusíme to mať niekde, spravíme si to len niekde nejaký obed alebo večeru niekde v meste. Zostali také svadby a potom zostávajú tie high-end svadby, ktoré si robia ľudia, ktorí na to majú a v podstate sa ich to nedotkne až tak. Tie svadby budú vždy. Ja. No a taký ten priemer začína miznúť pomaly. To je pravda. Takže tam to bude teraz ťažšie loviť, lebo trh sa vyčistí a aj dobrí fotografi, ktorí sa zľaknú. Ale to je dobře. To je dobré. To je dobře. To je přirozená evoluce. Áno. Ale v podstate, že teraz to budú mať najťažšie práve tí fotografi, ktorí sa nevedia rozhodnúť, či teda zostanú budžetovo, alebo si nájdu svoj štýl a idú all in. Lebo preto to nerobia. Ja nehaním nikoho, kto sa snaží čo najviac ľudí svojimi fotkami nejakým spôsobom, aby im prišli atraktívne, pretože všetci chceme klientov. Mne sa to hovorí ľahko, lebo ja mám plný rok a mal by som plný rok už teraz. Co pro tebe znamená plný rok? Kolik svadeb za rok? Neviem, ja si vždy hovorím, že chcem mať maximálne 15. Okay. Myslím si, že veselo bukujem tak do 22, kým si poviem, že dosť. A potom aj tak, keď mi nejaká príde a ja mám voľno, tak ja beriem. Okay. Že aj keď je to, že deň, ja fotím aj, že piatok, sobota, 2 svadby po sebe. Teraz tento rok s tým, že mám asi polovicu zahraničné svadby, tak tam tiež to všelijak látam cez seba, že z jednej letím na druhú. Okay. A tak, čiže ja oproti môjmu plánu niekedy v januári je realita niekedy v auguste úplne iná. Čiže to ti neviem odpovedať tak, aby som neklamal. Svatební fotograf, řekněme, už fotí pár let a teďka chce si jak udělat portfolio. Jak vnímáš strategii budování portfolia, když si vlastně zve modely, modelky, spolupráce se svatebníma salonama, kvůli šatům, oblekům, pojede někam do Holandska, kyš, nafotí hezky fotky, dá si to do portfolia a tohle prodá jako své portfolio budoucím nevěstám. Je to za tebe OK? Je to prostě typ nějaké strategie, která je úplně OK? Nebo je to takové jakože fake it till you make it? Je to všetko z toho, čo si práve vymenoval. A robím to bežne. Môj Instagram je nerozoznáš, čo je reálne a čo je, že ja som si to celé zorganizoval. A nebo AIčko? To zase to mi príde. To ale už je. Boh vie, či sa to tam nedostane, ale každopádne ja to robím veľmi často. A je to práve, ani to nie je kvôli tomu nejakým spôsobom flexiť, je to kvôli tomu ukázať, aké svadby ty presne chceš robiť. To znamená, že ty tam ukážeš skôr, než by si čakal, že či ti nepríde náhodou presne svadba, ktorá je presne podľa tvojho gusta, ty si spravíš 3 fotenia, kde ukážeš, toto je presne svadba, kam ja patrím. A tým pádom nevesta, ktorá robí reálnu takú svadbu, si povie, to je presne človek pre mňa. Já mám stejný názor. Já jsem akorát tuhle debatu otevíral s parťákem a řešili jsme, jestli to je jako fejkování, kdy jako na ty svatby si nebyla, ukazuje, že tohle si fotila. Já ne, já ukazuju, jak umím fotit. Áno. Tam nezáleží jako nevěsta, ženich, ale ten styl jako. Presne tak, že to nie je... Bych čekal 5 let na to, než bych dostal třeba jednu takovou. Áno. No to sa stalo mne. Ja som mal všetky tie buzzwords, čo som hovoril, urban, fashion, neviem aký fotograf, to som nebol. Ja som bol do 2021, som bol svadobný fotograf. Iba. Ja som bol presne fotograf, ktorý fotil kdekoľvek a potom som mal skutočné reálne fotenie, že si mal objednávať do Viedne, práve oni tam žili. Boli oblečení presne tak, ako to milujem vyzerá. Akože teraz, keby som ti ukázal tie fotky, tak povieš, no jasné, to sú presne to, čo fotíš. Ale to bol prvýkrát, čo niečo také som fotil. A tam som si povedal, ten jeden deň mi v kariére to bol najväčší zlom. Že som si povedal, aha, takže toto tu je moje a všetko ostatné ma už akože, to už robiť nebudem. Toto tu je presne to, čo chcem. Lenže to bolo polovica sezóny a zvyšok sezóny a začiatok ďalšieho roka som nemal takéto presne svadby. Čiže ja som tam robil editoriálov kopec, aby som práve ukázal, že nie, že tú jednu svadbu mám a teraz budem čakať, ak si povedal, 5 rokov, či náhodou nepríde rovnaká. Ale keď som zistil, keď človek zistí, čo je jeho, tak by mal toho fotiť čo najviac. A či to je reálne, alebo si to sám vymyslí. Neviem, ak sú ľudia, ktorí to nerobia, že len čakajú na svoju svadbu, keď si ju vedia zorganizovať, tak ja tomu rozumiem, lebo je to kopec roboty. To my máme veľkú výhodu na svadbách, že my prídeme
na svadbu, kde je všetko pre nás. Tam je 30 ľudí, ktorí makajú na to, aby tá svadba vyzerala skvelo a my si môžeme fotiť akože životné zábery a ešte nám za to zaplatia. A v 9 odcházíme. Ale ty si tam vieš nafotiť zábery, čo z toho odpadnem sám. Ale všetko ti pripraví niekto. A skús robiť editoriál, čo asi poznáš, alebo každý, kto robil editoriál, vie, že dá to dokopy všetko sám. Zohnať šaty, zohnať model, zohnať vizáž a editoriál musí byť tip-top. Tam nejaká snaha, že ušetriť, alebo to len tak akože... Mal som aj také, že som si myslel, že to bude nejak v pohode, nebolo. Pokiaľ človek neinvestuje, aby to bolo dokonalé, tak je to zbytočné vôbec robiť. No a keď si toto človek skúsi raz, tak zistí, že to je makačka. Lenže inak sa to nedá. Jak vnímáš AIčko? Sú fotografi, ktorí mi povedia, že ich to nezaujíma, alebo že to ani neskúšali, že počuli o tom, neskúšajú. Ja to využívam veľmi, lebo z každej fotky, aj z fotky 9 z 10 viem spraviť 10 z 10. Na každej fotke je niečo, čo sa dá, a nehovorím, že tam nahradzam, že tam pridávam niečo, čo nebolo, že nemusíte si robiť svadobnú výzdobu, ja tam niečo hodím. To nie, ale na každej fotke je niečo, kde možno, že ti to vadí, nedá sa to vyretušovať a vieš to povýšiť zase o ten úplne čistejší level. Pretože ak dám fotku z mesta, počúvam aj argumenty, že ale potom to nie je reálne. Že nie je to reálny pohľad, keby si tam stál a hovorím, tak dobre, tak tam zmizne billboard zozadu, ktorý to tam špatí. A to už je akože, komu to bude vadiť. Jasné. Hej, takže... Ono ani tá fotka, ako jak vzniká, tak vlastne to skresluje to sklo a všechno. Áno, jasné, to je všetko je... Už to, čo sa dostane dnu, už nie je... Už to není nic zdravé to úplne. Takže za mňa AI veľmi, veľmi cením. Dokonca ja každé ráno, keď sa zobudím, hneď skúšam, či to fakt funguje, či sa mi to nesnívalo, lebo to je taká bomba. Myslíš AI, nebo? Nie, že či sa mi to nesnívalo, že Photoshop toto ponúka, lebo je to taká bomba. Že ja každý deň sa z toho teším. A ešte aj, že to fakt tak funguje, že niekedy označím niečo a hovorím si, že toto už nezvládne, lebo to ide nejak cez ruku a že to už bude na ňo náročné. A za sekundu máš. A vyzerá to úplne... OK, takže vnímáš to ako skvělý nástroj pro tvůrce. Úplne super. Nebereš to jako něco špatného, co tě nahradí, co tě na to pošle Skylink a podobně. Kľudne, nech ja si myslím, že ak to slovo inteligencia v umelej inteligencii bude skutočné, tak kľudne nás môžu ovládnuť. Aspoň niekto inteligentný by nám vládol, takže ja to beriem. Řekl Frank na Slovensku po voľbách. Ja každopádne skôr mi vadí, keď vidím niekde fotku aj u kolegov a sú tam veci, ktoré za sekundu by AI-ko dalo preč a poviem si prečo. Nebo srovnať horizont, kde to nic nestojí. Moje horizonty práve teraz... Nemyslím u tebe, myslím ako, kde sa to fakt nehodí. Áno, že prečo to tam, na čo to tam zostáva. Takže AI za mňa nech si ma berie. V čem všem ti AIčko pomáhá? Nebo k čemu všemu to ešte používaš? Jasné. No mám to aj k veľmi neobľúbenej činnosti triedeniu fotiek. Mám na to program, ktorý mi pomáha. Nie s tým, že by to vybral za mňa. Sú aj také. A poznám aj kolegov, ktorí sa na to spoliehajú. Ja rád si prejdem aj tak každú fotku osobitne, veľmi rýchlo, ale ten môj program, ktorý používam je, že mi len pomáha naviesť ma na správnu cestu. Ukazuje mi, sú tam rôzne indikátory, ukazuje mi, ktorá fotka je asi lepšia než tá ďalšia, čiže to viem spraviť oveľa rýchlejšie. V podstate to funguje, ako by vedľa mňa sedel niekto, kto už tie fotky videl, a on mi vraví, že tá ďalšia bude lepšia. Táto nie je až taká ostrá, než tá tretia. Není to narratív? Je to narratív. Je to narratív a je to bomba. Ale nenechám si to, nerobím to tak, že by som zmázal tie červené a žlté a nechal si len tie akože... Když vás budou pak zajímat víc jako, že věci o AIčkách, tak všechny tyhle softwary budou projíždět na YouTube kanálu tady, tak dej odběr. Děkuju. A to si pozrite, lebo narratív to mi úplne zmenilo život a tak ako ma nebavilo triedenie fotiek, teraz to mám za hoďku, mám svadbu vytriedenú a ešte s tým, že ma to reálne baví. Je to interaktívne. A jakož nejseš psychopat, tak ty s tím AIčkem určitě nemluvíš a dobře jsi to viděl, skvělý. Ale niekedy, keď je dlhý večer a tak si porozumieme. Krom toho narrativu používáš ještě nějaký... Imagine alebo Imagine. OK. Imagine. Jak si s tím spokojený? Jak by sa to mohlo čítať, lebo to nie je Imagine, to je Imagine. Od Generate Imagine. No Imagine. Vím, o čem mluvíš. Áno.
No, dobre. Imagen AI je vlastne, pomáha mi to s editom, že to kvázi spraví za mňa, ale tiež si to prechádzam fotku po fotke, ale je to nejak na pol cestu ma to dostane k tomu, jak editujeme, a ono to totiž funguje tak, že ja tam navalím strašne veľa materiálu už upraveného, takže ono pozná to, čo ja chcem, aby tá fotka vyzerala, takže mi to vráti. Tam je nejakých 3,5 tisíce fotek, myslím. Ja som tam nahral asi 5 alebo 6, plus ešte každú svadbu, čo potom doupravujem, tam vieš vrátiť. 5-6 tisíc, no. A každú svadbu potom ešte, ak prejdeš ešte raz, tak zase vieš vrátiť, že ešte si to nejak, že adjustne. To znamená, že už ma to pozná veľmi dokonale, ale stále nechcel by som prísť o ten zážitok, že ja reálne sa dotýkam tých fotiek, lebo to mi príde. Okay. Každý ten krok v procese ma baví rovnako. Čiže aj keby som to na jeden klik mal vyeditované dokonale, nechcel by som. Jasné, nemáš ten vztah s tou konkrétne fotkou. Áno. A niekedy akože on to spraví dokonalo. Niekedy sa mi zdá, že aj na fotkách, kde ani by sa mi nechcelo až tak veľmi sa s tým babrať, že hovorím, že super. Ale zase nikdy neexperimentuje tým pádom. Jasné. A mňa zase často posúvajú práve, že skúsim niečo, čo... A čo ak by som náhodou posunul toto úplne tam? Okay. Takže niekedy tak objavím niečo nové, čo pri AI-ku sa nestane. Hej? On ti dá stále to isté. Aj keď to Photoshopové AI, ono experimentuje práve, že niekedy dosť. Že tam to má dáš veľmi jednoducho, že toto by som potreboval odstrániť a on tam hodí, neviem, nejakého démona alebo niečo. Proste, okay. Jak veľký time saver je to pro tebe? Když to srovnáš, kolik by to trvalo bez toho, nebo kolik to trvalo 2 roky předtím bez toho a teďka, jak dlouho ti to trvá zeditovat svatbu? 50% času dolu. Okay. Určite. A ten čas nevyužívam na voľnočasové aktivity, ale zase riešim biznis, tie veci, ktoré ja si myslím, že v dnešnej dobe čím viac človek ušetrí na edite, možno čím viac automatizované má všetko, tým viac času žiaľ si nemôže nechať pre seba, ale musí to zase hodiť do toho biznisu. Dnes, keď niekto chce byť top, musí riešiť toľko rôznych aspektov, že sedieť za počítačom a hodiny niečo editovať, špekulovať nad farbami a snažiť sa dostať tam, aby to nejak sedelo jedna k druhej. Toto je zabijak času. OK. Zmiňovali jsme tady Narrative Select a ještě Imagen. Ano. Nebudem to řešit anglicky, jak se to říká, prostě Imagen. No jasné. Krom těchto dvou používáš ještě nějaký další tool a ještě Photoshop vlastně. A ještě ten Generative Fill. Myslím, že zatiaľ nie. Maily si ešte stále píšem sám, nepíše to za mňa ChatGPT. Ani popisy na posty na Instagrame tiež nie ešte, aj keď asi dva posty som tam dal už cez GPT, ale príde mi to také, nie je mi to úplne vlastné. Takže zatiaľ nie, ale čokoľvek nové sa udeje, ja chcem byť prvý, ktorý to skúsi. OK. Neměl jsi nutkání, že bys jako měl takovou nějakou morální bariéru, že teďka 50% času dolů, tak musím jako nějak jako ubrat z ty ceny, nebo nebojíš se toho, že by se o tom dozvěděli klienti a no počkej, teďka už ti to netrvá tolik, ale furt si účtuješ stejně. No práve ja myslím, že som si to aj dvihol cenu. Kvôli tomu, že sa môžem venovať tým iným veciam, ktoré pre nich majú ešte väčšiu hodnotu, než pre nich nemá hodnotu, jak dlho ja robím na tej fotke. Jasné. Pre nich má hodnotu možno, že to, že viem byť oveľa kreatívnejší, keď nestrácam čas nad editom. Takže ja si myslím, že ponúkam teraz ešte lepší zážitok. Vlastne stahuje ti to pouze čas na edit a těch 50% toho času, co si ušetřil, tak dáváš do ty kreativity, takže vlastne vracíš zpátky do ty zakázky. Áno. Jo, okay. Alebo že sa zlepším. Mne si líbí, ako máš obhajobu všeho. No jasné. V tom si podosť podobný. Takže ja si myslím, že v konečnom dôsledku makám možno ešte viac, ale na veciach, ktoré ma posúvajú oveľa ďalej. Měl jsi někdy pocit vyhoření? Protože svatba může být, když je člověk technický, jak jsme se bavili, tak to dokáže jakože vyčerpat. Znova další nevěsta, znova to samé, jako je to víceméně, nebo může to být monotónní časem. Rozhodně. Když to děláš nějakým stylem za 10-15 tisíc, 3. rok, tak se z toho chceš zabít. Měl jsi někdy ve své kariéře pocit vyhoření, nebo že jako tě to přestávalo bavit? Tak 8-krát ročne. Ale u mňa to je to veľká sinusoida, keď
aj nejaké že jak vnímam svoju tvorbu, sa odráža vlastne takmer výhradne od polov som najlepší, až po tvorím úplný odpad a ľudia si zo mňa robia srandu, ak mi to chvália, ale medzi tým sa ja takto odrážam. Ale to možno, že chcel by som povedať, že si robím srandu, ale nie až tak úplne, že dosť mi to takto lieta. Ale potom je tam vyhorenie, že keď naozaj mám toho veľa, a to sa stane, že ten záver sezóny už je úplne psycho, že spánok je fata morgana. Ale ja som sa naučil, že vtedy pracujem ešte viac. A to ma z toho dostane. Nikomu to neodporúčam, lebo zjavne to je patologické a nie je to vôbec zdravé. Ale ja keď cítim, že naozaj už ma nebaví. Stávalo sa mi, že som išiel na fotenie a už som sa skoro zútil, že idem tam. Ale ja keď sa dostanem na to fotenie, hneď mi to zapne a milujem to. Čiže stávalo sa mi, že takto som išiel na svadbu a moja ex videla, že to skoro nedám. A keď som sa vrátil na druhý deň, ona sa pýtala, že prežil si to nejak? A ja, že to bolo úplne super. Že už sa teším na ďalšiu. Mne stále akože dať si ešte viac práce, alebo ani si nemusím delať, lebo tá práca tam už je nakopená, to ma z toho dostane. Že mňa práve, že doma viem byť z toho možno vyhorený, že nechce sa mi, ale keď fotím, keď editujem, keď to spracovám, akože ja to tak milujem, že väčšinou si to ešte nakopím. A náhodou, ak mám voľný deň, tak ten ma vie zničiť. Že sa cítim úplne nevyužitý, neviem, čo mám robiť. Moja rada, ktorú by som sa vôbec neriadil, ale čo funguje na mňa, je, že keď cítim, že vyhorievam, naložím si toho tak veľa, že znovu sa to přemýšlet. A hlavne znovu sa to vo mne zapáli a ja si vedomím, prečo to vlastne tak milujem. Když odevzdáváš nevěstám fotky, tak kolik fotek odevzdáváš? Záleží od... No kolik jim slíbíš a kolik jim pak dáš? Dám im viac, ako sľúbim. To je dôležitá vec. A ja neviem, povedzme bežná väčšia svadba, vrátanie portrétov v iný deň, bonusových, tak nejakých 800-900. Myslím, že to je počet fotiek, ktorý som si kedysi myslel, že to je príliš veľa. A je pravda, že je to objem fotiek, ktorý sa nedá plnohodnotne si prezrieť. Že to je na 3 hodiny možno a to človek neudrží pozornosť. Lenže ja si myslím, že sú tam fotky, ktoré ten deň úplne zhrnú, tých je možno takých 100. Podľa mňa je 100 fotiek, z ktorých sa dá vyskladať nejaký výber, ktorý by dokonale vystiel ten deň. A potom sú tam ďalšie stovky fotiek tých rôznych momentov, ktoré možno nie sú dôležité v tú dobu, ale môžu byť dôležitejšie o rok. Niekto z hostí odíde. A myslím, definitívne odíde zo sveta a má náhodou 3 fotky, kde je fakt šťastný z tej svadby. A to sú možno jeho posledné fotky. A vtedy to zrazu má inú hodnotu. Čiže možno na prvú je tam kopec momentov, ktoré môžu byť zbytočné, ale veci sa menia. Jasne. Ale tie fotky zostávajú stále, čiže možno aj tie najepickejšie fotky časom. Když to nedostanou na flashce třeba. No jasné. Takže ja myslím, že každá má zmysel a dáva to zmysel. Je tam, a hlavne sa na svadbe deje toľko rôznych momentov, že je škoda nezaznamenať každý. A taktiež my ani nevieme, že ktorý moment bude pre nich ten najdôležitejší. My vnímame trochu iné veci. Tých ľudí máme minimálnu možnosť poznať v ten deň. Čiže niečo, čo nám príde úplne triviálne a cvakneme to, môže to byť pre nich, že to tancujú rodičia, ktorí sú rozvedení a nebavili sa 10 rokov. A pre nás to je, že tak nejaký pár si tam tančí, tak to cvaknem. Čiže my nevieme, ja radšej fotím veľmi veľa. Takže zaneřádíš kolik karet za ten den? Je pravda, že fotím pomerne cieľene, čiže ja si nesiem zo svadby tak do 3000 fotiek. A z toho tých 800. To je dobrý ekvivalent. Takže jedna karta. Myslím, že... Fotíš akože sekvenčne, nebo fotíš akože... Nie úplne na ten high, nie na ten guľomet, ale vlastne všetko mám tak akože dvakrát. Zhruba, ale niektoré zábery skôr sa už snažím ísť na save, že cvaknem to, čo chcem a mám to rozhodne. Napríklad pri portrétoch tam ušetrím veľa času, lebo ak je to statický portrét, kedysi som robil tú istú chybu, čo každý fotograf, že som všetko cvakol 5-krát a pritom, keď sa oni nehybu, to je akože úplne zbytočné. A keď je niečo statické, že je to moja z Nikona to chápu, jo? Ne vždycky to môžeš mít ostrý, že jo? Ale dneska to je jako moderní umění, že jo? To je cíleně neostrý. Ja si srandu. Ale ja tomu rozumiem. Akože teraz tá debata o ostrosti a neostrosti. Dneska to už je pase. Dneska to ostrí skoro všechno. Neviem, či... Takže teraz blesk je trend
A rozmazané fotky tiež a myslím, že rozmazané pôjdu prvé dolu. Flash zostane dlhšie. Takže skončí ten trend rozmazaných myslím, fotek. že hej. Lebo už sa myslím, že tlačíme na hranu. To, že... Je to ešte znát, co tam na tom je? Presne. To myslíš? Tie fotky za mňa sú... To už je hranica, za ktorú ja nejdem. Lebo mi to príde. Alebo aj statické veci. Neviem, či také veci sa môžeme baviť, ale ja rád sa o tom bavím. Čiže môj názor je, že ak na tej fotke nie je žiaden pohyb, ani mikro, ani makro, v podstate len fotografie tým trasie, tak akože pokiaľ tam nebolo zemetrasenie v tú chvíľu na tom mieste, tak to nemá žiaden zmysel. Rozmazané fotky sú buď, ak je tam nejaký pohyb, niečo. Že to fotografa třeba sejmul auto? Napríklad. Ak je tam nejaký pohyb a chceme dať dynamiku fotke, tak rozmazanie má zmysel, alebo potom sú to fotky pomerne intimnejšieho charakteru, ak je to niečo také, že vášnivé párové, vtedy to vyjadřuje tú emóciu a v podstate, že je to tak nedokonalé, že to vyzerá, ako by sme to len tak zahliadli nejak že cez okno, že je to niečo, čo by sme nemali úplne vidieť, nemali by sme na to mať čas sa dívať dlho. Je to len nejaký taký moment, že tomu pridá ešte takú tú vojerskú atmosféru. Čiže to sú dve veci. Buď ak je tam pohyb, alebo je to niečo sexy, vtedy mážem aj statické veci, ale aby pár stál a objímal sa v strede ulice a dostali sme záchvat, to už nie. A robil som, to neznamená, že mal som takých fotiek kopec, už zmizli z môjho portfólia. OK. Já jsem to uvedl, že jdeme za člověkem, co má ateliér, lomeno studio, lomeno prostor, lomeno tohle, co vlastně nepotřebuje. Ty totiž fotíš svatby. Tak to si netrafil. Ja to tu milujem, potrebujem to k životu. OK. Tak tu nabiť. Ale áno, fotím svadby a nie tu. OK. Takže tvoja otázka bude asi, že... K čemu to máš? Na čo to mám? Pretože nejak po covide sa udialo to, že, alebo počas covidu, že som začal edukovať, čo sa týka svadobnej fotky alebo celkovo fotky. A toto je miesto, kde prebiehajú všetky moje mentoringy, workshopy, prednášky a podobne. Čo je oficiálna verzia, neoficiálna je, že je to zároveň môj priestor, kde sa cítim dobre a chodím sem. Chodíš sa vypracovať a pracovať, vibiť, alebo len tak si užívať, skladovať tu rôzne veci, ktoré zbieram. OK, to si pôjdeme, co všechno tady máš. No jasné. Ale aj tu fotím samozrejme. Sú veci, ktoré sa dajú fotiť aj tu, alebo prenajímam. Je to taký hub pre mňa aj pre iných fotografov tu na odtiaľto. OK. Dneska sme jedného dokonce i potkali, tak třeba je pravda. Taky něco natočíme. Koukám, že tady máš dobrou šatnu. Áno, vidíš, to som nestiel odložiť. Takže, vidíš, toto už je vypredané a toto je posledný kus. Takže business ti jede. Nevidím žádný světla, nevidím žádný stativy, nevidím vlastně nic studiového. Áno, nie je to najvybavenejšie štúdio, aké tu je. Je to nejméně vybavený studio. Presne tak. A to je jeho čaro vlastne. Ja tým, že ho používam na to, aby som mal nejaký svoj priestor, áno, aj prenajímam, ale nie je to, neberiem to ako nejakú že službu. OK. Ja tiež chodím fotiť do iných štúdií a viem, že k tomu je tam kopec vecí, kde tam sa človek cíti, že sa o neho starajú. Toto je naozaj, že len, ak by tu niekto chcel fotiť, lebo je to miesto, ktoré nie je technicky vybavené na fotku úplne, ale zase má charakter. Áno. Charakter, ak niekto chce fotiť práve tu, tak mu to viem sprostredkovať. OK. A je to vlastne, to fíčko je za to, že sem dojdem, otvorím mu to a potom to prídem zavrieť. Čiže neberiem to ako službu, beriem to ako, že mám to tu naozaj rád, fotí sa tu skvelo, ak to chce to zažiť, tak má tu možnosť. OK. Dobře, je tady nějaká tvoje oblíbená koutek, scéna, nějaký frame na tomto? No, svetlo tu je, ak by si prišiel nie o takomto čase, je tu což magické. není moje chyba, podotýkam. Ja súhlasím. Ale teda beriem to na seba, každopádne svetlo tu je magické, pretože slnko sa pohybuje takto. Aha. To znamená, že prvú polovicu dňa tu mám priame svetlo úplne do celého ateliéru, vtedy to vyzerá naozaj že magicky. A akože celý tento pohľad ja mám rád, lebo je to atypický ateliér. Tým, že nie je v centre, neviem, koľko záznamov tam bude aj zvonku, dúfam, že žiaden, pretože tento areál vyzerá podozrivo. Väčšinou, keď sem niekoho ťahám, tak ja si myslím, že do poslednej chvíle pochybuje, či náhodou to nie je nejaká vražda alebo nejaká kúľa. Ty máš celé ako protkaný tým psychopatem trošku, no. Je to možné. Ale už keď vojde niekto tu, tak pochopí, že tu je fajn. Každopádne takéto miesto v centre
nenájdeš. V centre, ak je nejaký ateliér, tak je to kancel. Okay. Alebo je ten byt prerobený. Ale ak chceš niečo industriálne, musíš ísť za industriálom. To znamená, že nemyslím si, že je iný ateliér v Bratislave, ktorý by mal takýto charakter. OK, super. Tak môžeme sa povedať, co tady vlastne máš, protože máme nejaký stůl, židle, gauč po těch vraždách. Si všímavý muž, je aj vybavený na život. Tohle potřebujeme přeskočiť, to nebudeme ako soudit. Proste nemáš myčku. Nemám myčku, no. Ale to je jediné, čo tu chýba, ináč je to vybavené aj na život. Ak by som sa ukrýval pred niekým, alebo pred všetkými dokonca, tak tu by som to zvládol. No ale ja teda akože osobne tým, že som flasher, tak fotím, že úplne mi stačí. Ja keď som zistil, že priamy blesk úplne stačí na fotky, ktoré vyzerajú ako zo štúdia s tromi softboxami, tak využívam túto bielu stenu a blízkam ľudí pri nej. A tie fotky často, ktoré vidieť u mňa, tak sú práve odtiaľto. Čiže... A to pódium má nejaké akože využitie? Alebo ty si dáš na to pódium, nebo k čemu je to pódium? Nie, to je pohyblivé. Všetko tu je na kolieskách, okrem tohto stola, ale aj gauče je všetko, že s tým okrem tohto stola, týchto židlí. A týchto židlí, ale v podstate si to viem presúvať kam chcem, ak potrebujem. A účel prázdny toho? Priestor. Niekedy sa ľudia fotia aj na tom. OK, takže to vlastne postavec pro ľudí. Pre čokoľvek. Kreativite ti nebudem brániť. Keď som sa prisťahoval do Bratislavy, tu bolo moje prvé fotenie. Klienti si to prenajali u Bei a chceli sa fotiť tu. A ja som prišiel nejak skôr a namiesto toho, aby som meškal, často chodím skoro a potom sedím v aute. No a ona tu bola, tak som sa s ňou zakecal, v podstate mi všetko vysvetlila, ako to vyzeralo to úplne identicky a to bolo 2 roky dozadu, lebo ona to takto dala dokopy a asi ja neviem predstaviť, ako lepšie by to mohlo vyzerať. Asi súhlasím. No a v podstate som sa do toho priestoru zamiloval, hneď som si v hlave povedal, že také niečo ja musím nájsť. Koľko hodín si tady byl? Bol som tu ráno. Takže ešte slnko byl tam. Krásne, a to bolo myslím, že nejaký december alebo tak, že to bolo plejada tmavých dní a ten jeden bol fakt, že slnečný. No úplne som z toho odpadol. No a v ten večer, jak som si vravel celý čas, že ako nájdem takéto miesto sám pre seba. Som videl na Instagrame, ona bola tehotná v tú dobu a napísala, že kto by chcel na rok to tu manažovať, pretože ona bude mať iné starosti. Tak som nejak zabojoval o to a dala mi to na rok. A potom, keď už končil ten rok, znova som si hovoril, že mne toto bude... Ja už som sa tu s týmto tak žil, že som si nevedel predstaviť, že tu už nie som a vtedy mi navrhla, či to teda nechcem odkúpiť za veľmi super podmienky. No a odtedy je to moje. A naozaj, okrem pár vecí, čo ja zbieram a som si sem doniesol, tak tu ani nemám čo meniť, lebo to spravila, že úplne... Mám sa te ptať rovno na ty foťáky a skipnúť ty playboye, nebo pôjdem rovno na ty playboye? O playboyoch ti poviem viac než o foťákoch, pretože toto je... Dobře. Toto je len estetika. Tak to je rýchlejší, takže estetika znamená, že to najdeš na Bazoši, Marketplaceu a to je väčšinou od ľudí. To je akože peer-to-peer, niekto mi to dá, keď ma chce potešiť. Takže ty si nedonesol žiaden, ako vidím. Ale to mi nevadí, ne? Môžeš sa položiť tam na kocky a bude ti to stačiť. Každopádne je to len estetické. Akože analóg je niečo, do čoho sa chystám dostať v najbližšej dobe, ale zatiaľ... Týchto kníh som robil do každého svadobného priestoru a pre každého planera, s ktorým spolupracujem, ale toto je prvá, ktorú som si objednal a nejakou zhodou okolností som neodhadol tú veľkosť. A keď mi prišla, som zistil, že je oveľa väčšia, ako som si predstavoval, lebo som si to zle zaklikol. No a toto nie je kniha, ktorú zo sebou budú plenery nosiť, je ťažká. Čiže tu jednu som si nechal a mám vlastne tie duplikáty, mám nejaké 3/4 tohto formátu. Ale som aj rád, lebo neplánoval som si nechať jednu pre seba, ale týmto, že mi zostala takáto veľká, tak ja ju mám rád. Co mi řekneš k téhle fotce? Že většina lidí si řekne, že OK, tak to je asi chyba, chybí tam prostě hlava. Co ty vidíš na té fotce? Ja som chcel teraz povedať, že toto je jedna z mojich najobľúbenejších. Lebo má takú Audrey Hepburn vibe, neviem čo, úplne mi to stačí, tú emóciu viem rozpoznať aj bez očí. Úplne to viem prečítať, túto nevestu, aj keď je tam chyba, výrazná časť. Frank Štabrila. Moje nápověda. Tam jsou nějaký playboye, tady jsou nějaký playboye. Toto je vec, ktorú som
Na to se těším jako už 1,5 hodiny, že se tě zeptám. Začal zbierať. Takže, a to sú Playboye o co jde? 1969, 1970, myslím, že najnovší mám 1983 a to je len preto, že tam je interview so Stephenom Kingom. Ale v podstate mám blízko k vintage veciam a toto je niečo, čo som si obľúbil tým, že to nie je úplne nemožné zohnať, že to sú Playboye, ktoré majú 50, skoro 60 rokov. Nie je to úplne nemožné sa k ním dostať, ale zároveň je to dosť challenge na to, že sa mi to podarí raz za pol roka sa dostať nejakému takému kúsku, čiže je to hobby, ktoré je síce drahé a stojí to úsilie, ale nie je to úplne, že by som nejak do toho spadol a nedalo by sa to. Takže ma to baví a je to vlastne lifestyle, je to také okno do tej doby, pretože ja som si tiež myslel, že Playboy sú len prasačiny, ale teraz ťa sklamem, ale skoro by si ich tam hľadal naozaj, že ťažko. Že raz za čas tam na niečo narazíš, ale väčšina je to taký okno do tej doby, že aký bol ten lifestyle, presne. Fotky z lietadiel, čo teraz lietanie je masovka a pozri sa. Pozri sa, jak sa lietalo vtedy. Čo sa nosilo vtedy, aké auťaky. No, tu je niečo pre teba, ale... To není to. Akože mne napríklad Amerika ma fascinuje tým vizuálom a hlavne Amerika v tej dobe, keď to naozaj bolo land of the free, takže tam sú aj celkom inšpiratívne niektoré veci. A už vieš, ako to je so zbierkami, niečím začneš a už... Takže na kolik ti vyjde jeden takový kousek sehnat? To asi není na marketplaceu. Kde to scháníš? Mám jeden obchod, taký antikvariát v Zürichu, kde majú úplne všetko, čo ja potrebujem. To je vintage Paradise pre mňa. A tam som si kúpil aj presne prvý, len kvôli tomu, že tam bolo interview so Stephenom Kingom, to ti ešte ukážem, že prečo toto meno. No ale, a tamto je 1983, ale prišlo mi to cool, len tie 80-ky už nie sú zas až také. Tieto akože 60. 70. roky sú úplne špecifické, čo sa týka Ameriky. Čiže potom som tam objavil ešte jeden starší a už to začalo, takže tie 60. tam asi posnažím sa nazbierať si akože každý rok a celý rok. Ten je takový nejzajímavější obal. To neviem, toto mám zase od kamošky, ktorá u mňa bola na mentoringu, aj preto toto mám vystavené, lebo bolo u mňa asi 100 ľudí za tú dobu a ona bola jediná, čo si to všimla a povedala, vlastne som sa nespýtal prečo a povedala, my máme doma nejaké staré Playboye zo 60 rokov. A ja som povedal, tak to je fajn, čiže to bola taká kamarátska cena našťastie. Ale myslím, že nejakých 50 eur môže ísť taký zo 60 rokov. A čakal som väčší ako dávno. Nie, práve preto vravím, že to je celkom reálne hobby. Toto bol myslím lacnejšie, lebo síce je najstarší, ale je v takom neúplne tip-top stave, alebo nie je úplne stačí na zberateľské účely. Takže ak si sa pýtal, že na čo mám ateliér, tak je to sklad na moje nezmysly, ktoré zbieram. Okrem foťáku a Playboy máš ešte niečo, co zbíraš? Mám túto zbierku. Jdeme i vedle, nebo vedle nejdem? To je len taký úplne, že sklad, to nie je veľmi estetické, ale to, čo tu je, milujem najviac. A to je zbierka, ktorú to je moja knižnica, veľa knihy mám rád, ale môj otec začal, ja keď som mal asi 9-10 rokov, začal som čítať Stephena Kinga, ktorého mal môj otec plnú knižnicu. Možno, že môj život by vyzeral ináč, keby čítal napríklad Harryho Pottera, ale v tej dobe asi ešte nebyl. No jednak nie, a jednak som už padol do týchto temných vecí, čiže ja mám komplet bibliografiu Kinga v češtine a teraz som začal zbierať zahraničné verzie a hneď som prešiel na nejaké, jednak veľa cestujem a všade, kde som, hľadám antikvariáty niekedy aj celý deň a hľadám nejakú akože fakt, že štýlovku Kinga, to znamená, že mám z Londýna prvé vydanie Kristýny z nejakých 70 rokov, musí byť v obale, lebo je fakt vzácna. Tých prvých edícií mám viac, potom mám z Zürichu, mám práve v nemčine, aj keď nemecky neviem vôbec, ale 2 romány, ktoré majú zase zaujímavé obálky, to je bomba. Mám, a to som si nemyslel, že v Hanoji, vo Vietname nájdem Kinga, ale našiel som. Pekne. Takže toto zbieram postupne veci, tu mám uložené naozaj veľké bohatstvo. Tie Playboye sú ešte celkom dostupné, ale toto nájsť je pre mňa fakt sviatok.
Než vidíte, jak potešiť Franka. Áno. Máme tak 5 až 6 hodín, aby som ešte sa o tom mohol rozprávať. V tom Zürichu majú úplne všetko, čo môže zaujímať hororového nadšenca. Čiže mi povedal, že máme Kinga, to som tam kúpil, myslím, že toto, Geraldovú hru. A povedali mi, že máme aj Playboy z 83., kde je rozhovor s Kingom a ja som povedal, OK. Čo to moje dve hobby. Myslím, že mám ešte nejakú Fangoria, to je zase nejaký hororový magazín, tiež nejaké 80-ky, kde je King spomenutý. Ja vidím, že chceš už vyklznúť z tejto témy, ale nie, tu už keď si prišiel, tak tu sme do rána, kámo. Takže no a tam cez ten Playboy som sa dostal k tým ostatným. Díval som sa na filmy a čítal som knihy, ktoré som ešte v žiadnom prípade nemal čo riešiť. Nejak mi to tam zostalo, lebo vzbudzuje to emóciu. Použite? Že to sú veci, ktoré Porno a horor? No, a sme doma. A sme doma. Ale inak to není psychopat. Takže nie. A dokonca aj v tomto ďalšia funkcia tohto ateliéru, z tohto skladu, je, že mám aj projektor a robím premietania práve hororové tu na tejto scéne pre ľudí. Takže občas sa tu zídeme a dáme si nejaký filmeček. A tiež to má atmosféru tým, že kde to je situované, ten ateliér. Sme tu niekedy celú noc, pozrieme aj viac filmov. Škoda je, že hororov fakt kvalitných je tak podľa mňa 5-6. A zvyšok je... Čiže by som vlastne více ľudí. Ale mám to rád. Má to takú atmosféru. Je to zaujímavá tá percepcia iných ľudí, že ja vlastne o sebe viem toľko vecí, že ma stále prekvapí, že niekto to môže vnímať inak. Ja som napríklad, mal som 17 rokov dready. To nevieš asi o mne. Čiže ja som sa ostrihal 2 roky dozadu. Ja som mal dready, čo mi išli až ku kotníkom. A tak s kým si chodil na svadby? No jasné. A to je tiež, dostávam často tie otázky, či to babkám nevadilo, alebo tak vôbec nie. Podľa mňa to, jak sa prezentuješ, tak to prepíše všetko. Že ma vnímali ako toho cool typka, čo má zaujímavé vlasy a nie jak fetko. To ja som, pretože aký som. No a v podstate tá percepcia mi zostala, že ja som bol viac než polovicu života, som vyzeral veľmi alternatívne, čiže ja sa stále tak beriem. A prekvapí ma, že niekto, keď ma spozná, tak akože to tam nevidí, ale jasné, že nie, keď už to nie je. Takže to je psychologické okienko. Zvláštne. Dobře, řekněme, že teďka, aspoň já vnímám, že hodně lidí začíná fotit svatby. A máš nějaké doporučení pro začínající fotografy, co si chtějí lajznout svatby? Vybrali ste si tú najlepšiu prácu na svete. A teď procíť tú ironii. Nie. Jasné. Ja by som robil to, čo robím. Najhoršiu svadbu, akú som v živote mal, by som fotil každý víkend. Za pätinu toho, čo si za svadby beriem, aj tak by to bola najlepšia práca na svete. Mne fakt zajímá, mne fakt ako baví ty tvoje akože úplne zajímavé ako... Hromada lidí, když tohle někdo řekne, tak mi se hned baví. Jo, protože to je vejvar, že jo, samozřejmě finanční. Takže akorát, že vůbec. Ťažko povedať, dá sa mať dobrý život s tým, ale pre mňa fakt jasne, ak sa ma niekto spýta, že a čo by si robil, ak by si vyhral, ja neviem, miliardu, no to isté. Akože škaloval by som to vo väčšom, ale ja by som s tým neprestal. Ja robím presne to, čo chcem robiť. A ešte mi za to platia. Takže nemám rád, len si to užívate, lebo je to fakt bomba. A samozrejme, lebo môžem povedať, ja neviem čo. Možno, že bude to znieť ako klišé, ale investovať do vzdelania alebo kurzov a možno ani nie pre tie info, lebo ja som bol na prednáškach svadobných a tutoriálov som si kúpil 1 000 000 a bol som na workshopoch a mentoringoch a že by som sa dozvedel na každom niečo nové, úplne nie, ale byť v kontakte s tými ľuďmi. Akože komunita a networking, to je najdôležitejšie. To je moja hlavná rada, beriem späť. Networking je dôležitejší, než aké má človek fotky. To znamená, do noci si pozerať YouTube videa, ako, ja neviem, mať ostrejšie fotky, nemá vôbec taký efekt, ako stretnúť sa s fotografom zo svojho mesta, ktorého fotky sa ti páčia a zavolať ho na pivo, na kávu, na koláč. No, takže vlastne sme sa zase vrátili k prapočátkům, jak tento podcast vlastne začal. Děkuji za tvůj čas. Ja ďakujem tebe. A my se vidíme zase příště. Máte sa. Bůh ví kdy. Proto dej odběr. Teď. Děkuju. Tak pecka. Super.
Mm.